هاي ماما، تكني قبلي يقولوا لي لكر بيتاك انا تكني تسكو انفرماشن لبنا ريس بوش نستي سكاي وورد كوموني. Ja som veľmi rád, že opäť tu môžem byť a takýto dnes horúci večer. U nás je naozaj teplo. Napriek tomu som dnes, ja som nie celý deň presedel pri kompiúteri. Robil som si prípravy na meetingy. O jednej som mal meeting s expertnou skupinou dneska, kde sme pripravili budúco týždňový meeting s top expertami. Dali sme niekoľko veci. Boli tam zástupcovia top expertov, myslím, že z 5 krajín, alebo zo 6 krajín. A hneď po tomto meetingu sme spolu s Vladimírom Maslovom mali meeting s top expertami z Vietnamu. Proste mali vidieť to nadšenie, proste v skupinkách 4, 5, 6, pozerali alebo sledovali a zapájali sa do tohto meetingu. A samozrejme, hovorili som im o situácii, aká bola z hľadiska konečných výsledkov Level Up. Všetci o tom vedia. Vieme, že opäť človek, ktorý získal najväčší podiel z toho jackpotu, ktorý bol minulý mesiac, myslím, okolo 33 tisíc dolárov, viac ako 10 tisíc, 30%, získal človek z Vietnamu, náš spolupracovník, na ktorého takto ukázali, keď som sa spýtal, že či je prítomný ten top expert, lebo som predpokladal, že je to top expert, ktorý získal minulomesačný 30% z jackpotu, tak tí okolo neho, tam boli asi 5 alebo 6 ľudí, 6 top expertov, tak ukázal na mňa, že tento je to. Takže aj takéto veci sa stávajú. A ja som vám slúbil rok, že budeme pokračovať v tých tézisoch od pána Junického, keď mal dobrovoľnú nútenú karanténu v ekotechnoparku. Ekotechnoparke, ale predsa som trošku zmenil zameranie toho dnešného technicko-informačného webináru, pretože spolu so mnou mal prezentáciu pre top expertov z Vietnamu aj Vladimír Maslov. Viete, že on je taký špecialista na prípravu rôznych prezentácií, ktoré zaujímu človeka. A mňa veľmi zaujala jeho prezentácia a poprosil som ho hneď po skončení meetingu, som mu zatelefonoval. Vladimír, pošlite mi vašu prezentáciu v ruskom jazyku, lebo mal to preložené do vietnamčiny. A hneď, samozrejme, hneď mi ju poslal, ja som ju preložil. No a začneme s touto prezentáciou, nakoľko vidí sa mi, že povie vám naozaj niektoré veľmi dôležité veci, ktoré je dobre poznať a dobre o nich vedieť, pokiaľ robím biznis spoločnosti Skyworld Community. Ešte raz vás vítam všetkých zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Sem tam sa pripájajú ľudia na moje webináre zo zahraničia. A mňa čo teší, že som dostal veľa mailov, dostal som SMS-ky, písali ste mi na Skype, že prečo nie sú moje webináre na YouTube, už sú. Minulotýždňový, úterňajší webinár tam nebude, lebo to bol taký bežný webinár pre nováčikov, tak ten som nenahrával, ale ten dnešný tam 100% bude. Takže ešte raz vás vítam, uložte sa do pohody a ideme na to. Krásny mladý človek, Vladimír Spodbak,
Motivation, Top of Vietnam Conversation z dnešného dňa. Preložený webinár do slovenčiny. Je to veľmi zaujímavá správa. Chcem si povedať, že vy ste prvý, no, po top expertov z Vietnamu, ktorí budete mať túto informáciu a je to veľmi dôležitá informácia, nakoľko ešte som ju nevidel nikde oficiálne zverejnenú, tak to berte tak, ako proste sprostredkovaná informácia od Vladimíra cez mňa. Je to úplne nová informácia a tu môžete na tomto obrázku vidieť, že tu je zakreslený, je tu mapa nejakého územia, tu je ako technopark, to je Marina Górka, vidíte tu. A momentálne sa v spoločnosti robí na variante premiestnenia tej 25-kilometrovej trasy, ktorá pôvodne mala slúžiť pre Unirjot na certifikáciu. Viete, že ministerstvo dopravy a rôzne iné orgány od zelených počnú cez ochrancov životného prostredia a ešte neviem z akých organizácií v Bielorusku, boli proti tomu, aby ten 25-kilometrový úsek pokračoval ďalej, preto sa len postavilo tých 800 metrov pre Unirjot, dopravný systém, lebo to malo ísť cez les, kde vtáci nebudú mať pokoj a vyrúbú sa stromy a bla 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 bla. Bajunický prijal rozhodnutie, že no áno, dobre, keď to nepôjde tu, tak to pôjde tam, kde to povolia a kvôli tomu sa začali jednania v Spojených arabských emirátoch a dobre všetci vieme, že vedenie krajiny, respektíve vláda, pridelila šejk Dubaja alebo šejk Abu Dhabi, nám pridelil pozemok Abu Dhabi, kde by sa mala postaviť tá 25 alebo až 30 kilometrová dráha pre dopravný systém Unirjot s 500 kilometrovou rýchlosťou za hodinu. A keď sa začalo aj v Šarži stavať a asi sa vedenie Bieloruska zobudilo aj to príslušné ministerstvo a skrátka začalo sa diskutovať o variante a robí sa na variante premiestnenia tej 25-kilometrovej trasy, že by išla súbežne s tou cestou, s tou asfaltovou cestou, ktorá cez ktorú aj ideme do ekotechnoparku, ale samozrejme v opačnom smere. Je to veľmi dôležité rozhodnutie a veľmi dôležitá diskusia, veľmi dôležitý variant, nakoľko vieme, že násobne by sa muselo menej prostriedkov vynaložiť, keby sa tento variant niesol do života, lebo výstavba Spojených arabských emirátov v tých podmienkách, ktoré sú tam, je o mnoho drahšia. Môžeme kľudne hovoriť, že niekoľkokrát prevyšovalo investície, ktoré by bolo potrebné urobiť v Marinej Górke. Takže držme si palce. Možno budúci rok, keď pôjdeme na ekofestival, už aj niečo tam uvidíme, že sa začala budovať tá 25-kilometrová trasa. Samozrejme, to, čo teraz môžeme vidieť v ekotechnoparku, už sa začalo budovať, začali budovať tie dve trasy, 2,5-kilometrové, jedna pre prepravu morských kontajnerov, druhá vysokokapacitná osobná doprava. Je to síce budovanie trate, teraz myslím na tú osobnú dopravu pre 25-miestný unibus, ale tie unibusy sa budú môcť spojiť. Čiže tam treba sa bude môcť prepravovať aj 200 ľudí. Takže nechajme sa prekvapiť. V prípade je to pozitívna správa, že veci sa hýbu aj počas koronapandémie, čo ja som osobne veľmi, veľmi rád. Poďme teraz k takým faktom,
Lebo veľakrát hovoríme o projekte a ja som osobne presvedčený o tom, že veľakrát ani nevieme vysvetliť, čo to vlastne ten projekt je, čo sa myslí pod pojmom projekt a aký projekt vlastne financuje. Najjednoduchšie je povedať, že projekt Skyway, čo nie je správne, lebo názov firmy je Skyway. A cieľom tohto nášho projektu je vytvorenie certifikovaných prostriedkov strunovej prepravy, ich výrobnej a dopravnej infraštruktúry, ako aj vyvedenie technológie spoločnosti Skyway na svetový trh a výstavby dopravných sietí. Že nehovorme tak, že projekt Skyway, už keď, tak by sme mali povedať, trošku preformátovať tú vety, že projekt spoločnosti Skyway. Na to upozorňujem, lebo je to taká právnická slučka a v tom prípade to nehovoríme správne. Čo to vlastne ten projekt je? Projekt je celý certifikačný proces transporta a výstavby. Je to výroba, je to inžinierské technické zabezpečenie adresných projektov, je to vyvedenie technológie na burzu, je to ohlásenie možností výmeny alebo nákupu Skyway tokenov. Sú to adresné projekty od 1 po X, čiže cez Global Transport Investment a predprojektové štúdie Prefeasibility Study. Čiže tým projektom sa myslí to celé. Projekt je aj certifikácia, projekt je aj výstavba, projekt je aj výroba, projekt je aj proste vyvedenie technológie na svetovú burzu. Projekt je spracovanie predprojektovej dokumentácie. Projekt je, ako som hovoril, inžiniersko-technické zabezpečenie adresných projektov. A to všetko nám spolu dáva projekt. Samozrejme, projekt bude aj Transnet. Čiže nerobíme projekt vodzovkách Skyway. Robíme a financujeme na projekte, ktorý obsahuje toto všetko. Že môžeme buď to odlíšiť, keď chceme hovoriť, čo to je ten projekt. No projekt je od prvopočiatku, keď sa začal projekt financovať od roku 2014, vývoj, výstavba, implementácia, certifikácia, výroba, vyvedenie technológie na burzu. A IPO samozrejme. ICO a všetky veci, ktoré sa týkajú prípravy tej technológie. To je projekt. To my financujeme. Takže aby to bolo trošičku viacej jasné a aby sme to vedeli vysvetliť aj takým serióznym investorom, takým trošičku investorom na inej úrovni, lebo povedať jednoducho, to projekt Skyway. Skyway je názov spoločnosti. Aké sú základné atribúty projektu, ako sa plánuje jeho implementácia? Samozrejme na vývoj a implementáciu projektu bolo vypracovaných niekoľko základných dokumentov. Nie je potrebné tu hovoriť o všelijakých iných dokumentoch. Ja som už mimochodom o tomto mal prezentáciu, mal webinár, že dva základné dokumenty sú, je to podnikateľský plán, čiže business plán spoločnosti, to vytvorenie výstavba ekotechnoparku, centra pre certifikáciu a zdokonalovanie dopravného systému na druhej úrovni s využitím technológie Skyway. Vidíte, ako tie slova je potrebné trošičku v Marinej Gorke, Minská oblasť, Bieloruská republika. Máte tu link.
na tento podnikateľský plán, po prípade si urobte print screen alebo ofoďte si. No a ten druhý základný dokument, to sú etapy vývoja. Ja som o všetkých týchto dvoch dokumentoch podrobne hovoril na niektorom z mojich webinárov, ale nezaškodí si samozrejme pripomenúť. Kristián mi volá, asi je už v Európe. Čiže je to etapy vývoja skupiny spoločnosti, obsah dokumentu, etapa vývoja pozostáva zo súboru rôznych akcií a opatrení zameraných na implementáciu podnikateľského plánu. Čiže máme podnikateľský plán, vieme, čo chceme robiť, spoločnosť vie, čo chce robiť, vie, čo chce dosiahnuť a na implementáciu podnikateľského plánu vznikla mapa, vznikla cestná mapa, by som mohol povedať, ktorá pozostáva z 15 etáp. V každej z týchto 15 etáp sa vykonávajú potrebné úkony, akcie, práce. Je tam popísaný pre každú etapu samozrejme potrebný finančný zdroj na tento účel a príslušné podmienky obcí alebo opcie pre investorov projektu. Tiež je tam link. Toto sú dva základné dokumenty. Ten podnikateľský plán, to je, ako sa bude robiť výstavba ekotechnoparku, ako sa bude robiť realizácia centruma pre certifikáciu Marinej Górke. A potom je ten dokument, ako tento podnikateľský plán sa má zabezpečiť. To je etapy vývoja skupiny spoločností, aby to bolo jasné. To je ten prvý dokument. Ja som ho tiež už ukazoval nie jedenkrát, čiže tu je všetko popísané ohľadne ekotechnoparku, dokonca máme aj brožúru o tom, myslím si, že aj v slovenčine. A toto je ten druhý dokument etapy rozvitia spoločnosti alebo skupiny spoločnosti Skyway. Toto sú tie základné veci, ktoré je potrebné vedieť a po prípade tým vážnejším, váženejším potenciálnym spolupracovníkom aj ukázať tieto dva dokumenty. Viete, že som ukazoval aj z tej etapy rozvitia, aj z toho business plánu, aj tabulky, že sa tam naozaj počíta s tými dividendmi a tak ďalej, že aký by mal byť rozvoj. Po prípade teraz ten tretí vážny dokument, ktorý vznikol v minulom roku, to je tá biela kniha, White Paper, kde som tiež o tom robil už webinár, kde naozaj môžeme vidieť plány spoločnosti až do roku 2050. Čo je, myslím si, rarita, hlavne v tomto období, že spoločnosť presne vie, akým smerom pôjde do roku 2050. 30 rokov dopredu. Takže dávam by som do pozornosti tieto tri dokumenty. Všetky tri sú prístupné na internete. No a samozrejme na to, aby ten business plán mohol byť ukončený alebo mohol byť naplnený a sme hovorili, že na to bol vypracovaný podnikateľský plán, respektíve etapy vývoja na naplnenie toho podnikateľského plánu bol vypracovaný vlastne ten startup systém etapy vývoja skupiny spoločností. No tak potom na implementáciu projektu bol vypracovaný organizačný a právny rámec financovania jeho realizácie. Založená je materská spoločnosť Global Transport Investment. Tiež som mal o tom webinár, ktorá vlastní duševné vlastníctvo, inovatívnu dopravnú technológiu, organizuje aj uvedenie na svetový trh. Čiže Global Transport Investment, GTI,
je vlastníkom duševného vlastníctva a samozrejme v tom duševnom vlastníctve je aj vlastníkom inovatívnej dopravnej technológie. A ona organizuje uvedenie tejto technológie na svetový trh. Na táto spoločnosť vlastní skupinu spoločností, ktoré poskytujú proces financovania a vykonávania projektu, proces certifikácie technológie, konštrukcie kolají a výroby vozidiel, proces uvedenia technológie na trh pre výstavbu inovatívnych dopravných systémov. Keď vám niekto povie, že ja som videl nejakú schému v spoločnosti Skyway a je to moc komplikované. No, pre Boha živého, veď je to medzinárodná spoločnosť. To hrávame práve zamestnáva viac ako 1000 vysoko kvalifikovaných odborníkov, ktorá má vlastný výrobný závod, ktorá má vlastné kancelárie, vlastné dielne, vlastné organizačné centra, ktorá stavia ekotechnopark, skúšobné certifikačné centrum, ktorá stavia druhé centrum spoločnosti v Šarži a tých centier bude viac. Čiže nemôže pozostávať z jednej nejakej materskej spoločnosti, veď tá musí rozdeliť tie kompetencie medzi x spoločností, aby každá mala vlastnú zodpovednosť, aby zodpovedala za určité procesy v rámci celého holdingu. Ako to vlastne vyzerá, toto je zjednodušená schéma, ktorú som vám tiež už x krát prezentoval na webinároch. Budem medzi tým reagovať. Pán Honza, a jak sa plní business plán? Podľa plánu v roce 2016 a 2017 už mala byť 15. etapa dávno ukončená. Áno, to je pravda, ale opäť sa musím odvolať na seba na oficiálne informácie od pána Junického a hovorí o tom aj niektorých z týchto tezisov, že ak v jednom roku je počasie také, že nedovolí urobiť žatvu v tých termínoch, ako sa obyčajne robia v iných rokoch, to predsa neznamená, že prerobíme celý systém a budeme robiť žatvu každý rok potom v septembri. Čo tým chcem povedať? Tým chcem povedať, že x-krát boli objasnené príčiny, prečo sa startup posunul tak, ako sa posunul. Keď predsa si môžete dohľadať informácie, že čo sa dialo v Litve, prečo, a podotýkam, že business plan bol urobený v roku 2014. Ešte ďaleko predtým, ako sa začala výstavba ekotechnoparku v Marinej Gorke. Ale my predsa, ktorí aj študujeme trošičku históriu spoločnosti, vieme, že Palinický začal stavať technológiu ozera pod Moskvou v Rusku. A vieme dobre, ako to dopadlo, že sa tá trasa, ktorá sa vybudovala ešte pre klasický automobil ZIL na strnovú dopravu, sa rozpálila, musel ukončiť. Potom všetci dobre vieme, aké trampoty a súdne konania zažil v Litve, kde mal zabezpečený pozemok na výstavbu ekotechnoparku. Ak si dobre pamätáte, ja som ukazoval v niektorom webináre aj obrázky zo súčasného stavu, že ako je tam všetko zarastené, ešte staré tabule sú tam. Keď vláda
Litvy zablokovala účty spoločnosti a povedala, že je to podvod. A dokonca obvinila pana Junického zo špionáž, že je proste členom KGB a tak ďalej. Musel ukončiť činnosť v Litve. A potom, až prišiel do Bieloruska, do svojej rodnej zemi, kde v roku 2014, koncom roka 2014 sa podpísala zmluva s vládou Bieloruska a pridelil sa mu bývalý tankodrom, kde po ťažkých proste vyjednávaniach a procedúrách v roku 2015 začal stavať ekotechnopark. A toto všetko ubrzdilo spoločnosť minimálne o 2 roky. Ale ako som hovoril v úvode, za to, že sa niečo udeje v nejakom časovom úseku, nemá význam prepisovať celé zameranie spoločnosti, celý biznis plán. Takisto ako s tou žatvou, keď som hovoril. Čiže biznis plán ostal, ale ja som, keď som aj hovoril o tej tabulke, ktorá je tam, lebo tam sú dve tabulky, optimálny, respektíve taký lepší variant a taký horší variant vo výhľadoch, ktoré boli spracované v roku 2014, tak som vysvetloval, že posunte túto tabulku o 2 roky. Budete vidieť, ako sa budú vyplácať dividendy. Takže je potrebné trošku preštudovať aj históriu, otvoriť si sem tam stránku pána Junického, stránku RSV, lebo tie informácie tam sú popísané. Bolo minimálne 2 roky oneskorenia projektu kvôli týmto veciam, ktoré sa udiali. A boli veľmi veľakrát medializované, len škoda, že už nebolo medializované denníkov, že v roku 2018 v septembri pán Junický vyhral súd s vládou a dostal aj odškodnenie. Odblokovali sa účty spoločnosti. Ale tieto informácie sú všeobecne známe. Ako pevne verím, že pán Honza je nový človek a nemal možnosť sa dostať týmto informáciám. Ale vysvetlenie je takéto, aké je. Myslím si, že stačí takéto vysvetlenie. Vrátim sa k tomu, tejto schéme, zjednodušenej schéme. Akciový kapitál spoločnosti je 400 miliárd a nejaké drobné doláre. Že? Vieme, že ten akciový majiteľom, respektíve áno, majiteľom to akciového kapitálu je spoločnosť Global Transport Investment. Ten akciový kapitál je rozdelený na dve časti. Sú to akcie typu A, nejaký 30,25%, akcie typu B, nejaký 69,75%. Tu vidím, že Bčko som zabudol prepísať. Akcie A to sú akcie, ktoré majú hlas, akcie B hlas nemajú. Samozrejme, tieto akcie A sú Unický Corporation Unistar. Vieme, že pôvodne ten pomer bol opačný, ale nakoľko sa už otvorila tretia Eurasia Railway Skyway Holding spoločnosť, tak predtým sa museli presunúť akcie typu A na akcie typu B a to proste robí aj nejakú administratívu, to nie je len tak popresúvať. Takže momentálne tých akcie typu B je 69,75%. Všetky sú v týchto troch holdingu. Eurasia Rail Skyway System Holding. Bez čísla Eurasia Rail Skyway System Holding 2, Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Vieme, že už dostať sa k týmto akciám, respektíve opciám na budúce akcie z tohto holdingu už nie je možné, lebo už sa to ukončilo. Takisto sa ukončilo aj činnosť tejto. Momentálne sú k dispozícii opcie alebo startupové akcie Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Vo všetkých troch holdingoch
sa jedná o to, že 50% mínus jeden podiel, mínus jedna akcia. To je pripravená pre podporovateľov projektu, pre investorov. 50% plus jedna akcia sa necháva v týchto holdingoch a s týmito akciami spoločnosť vyjde na burzu. Pri presune týchto akcie typu B, to sú tie akcie, za ktoré sa dostávajú dividendy, tak sa stávajú bežnými akciami typu A tejto spoločnosti. To je potrebné si uvedomiť. A samozrejme, tretia spoločnosť alebo fond, ktorý existuje, to RCG, Royal Capital Group fond, kde sú rezervované akcie pre tento fond. A samozrejme, že budeme ich môcť tiež realizovať pri prvej investície minimálne 10 tisíc eur. To znamená, že tento fond je nachystaný pre takých väčších investorov. A samozrejme, ako som už hovoril, z týchto holdingov, Everage, RL Skyway System holdingov, dostávame príslušné podiely a stávame sa akcionármi týchto holdingov. Myslím si, že by to malo byť viac menej jasné. Z hľadiska investícií opäť je tu dosť nejasností, ako vlastne je s legalizáciou a proste, či to je legálny biznis a tak ďalej a tak ďalej. Niekoľko vecí je potrebné si uvedomiť. Za prvé, každý z nás, kto podporuje projekt, investuje do svojho osobného kabinetu. Čiže nikto od nás, od ľudí, ktorí kreditujeme projekt alebo investujeme do projektu, nežiada, aby sme presúvali peniaze tam, onam, alebo ja neviem kde. Každý z nás podľa svojej slobodnej vôle alebo slobodného rozhodnutia v tom prvom kroku presúva peniaze do svojho osobného kabinetu. A cez ten osobný kabinet potom ja sa môžem rozhodnúť, čo idem robiť. Opäť podľa mojej slobodnej vôle pri uvedomení si všetkých plus a všetkých mínus, všetkých rizík a všetkých výhod, sa môžem rozhodnúť, čo s tými presunutými peniazmi urobím. De facto de jure dávam pôžičku na projekt. A tá pôžička je zaklincovaná konvertibilnou zmluvou. Môžem prijať riešenie. Riešim dve možnosti. Buď si privlastním tie ponúkané opcie a priradím k nim moju zálohu. Čiže tým pádom dostávam zálohové akcie spoločnosti Everage RL Skyway System Holding, momentálne 3 z tej spoločnosti. Stávam sa akcionárom Everage RL Skyway System Holdingu a som zapísaný v registri akcionárov. Samozrejme, že v osobnom kabinete si každý môže prečítať o všetkých výhodách a všetkých rizikách akcionárov. Tým pádom sa stávam spolu vlastníkom technológie. Veľmi dôležité, že ja prijímam riešenie, čo urobím so svojimi peniazmi. Alebo sa môžem rozhodnúť, že budem čakať na vrátenie mojej pôžičky spoločnosti aj s nejakým plus úrokom. Čiže dostávam od spoločnosti garanciu,
po troch rokoch sa mi vráti aj moja pôžička aj s maximálne 4% ročným úrokom. Čiže som kreditor, majúci záruku, garanciu. Po troch rokoch od toho dňa, keď som kreditoval projekt, požiadam o vrátenie vkladu, spoločnosť mi vráti moju pôžičku. Je to to isté, keď vy potrebujete peniaze, lebo budete stavať dom, idete požiadať banku o úver alebo hypotéku. Teraz vy ste banka. Vy dávate pôžičku, dostávate za to záruku, garanciu. V každom prípade my sa rozhodujeme o tom, či tie opcie chcem byť majiteľom tých opcií, v tom prípade sa stávam akcionárom, v tom prípade sa stávam spoluvlastníkom technológie a budem dostávať dividendy, keď tomu príde, alebo som držiteľom, mám tú garanciu, počas troch rokov mám tú garanciu, si môžem odkliknúť, že chcem byť majiteľom aj neskôr. No a samozrejme s tým chodí, alebo je potrebné vedieť aj to, že čo to vlastne znamená tá kapitalizácia spoločnosti, lebo my tu hovoríme o diskontoch, my tu hovoríme o tom, že projekt začal financovať v roku 2014, myslím, apríli, že je 15 etáp, každá etapa má svoj diskont a už sme teraz v predposlednej 14. etape. Ale čo sa deje s tými podielmi? Prečo sa to vlastne ten diskont znižuje? No, lebo nastáva kapitalizácia. Tá spoločnosť je stále drahšia. Tá spoločnosť má stále viac majetku. Máme predsa vybudovaný ekotechnopark so 6 dopravnými systémami. Máme vlastný výrobný závod. Tak si predstavte kapitalizáciu v roku 2014, keby sme to porovnávali na percentá, by som povedal, že 0,01%. A teraz, keď si zoberte, že máme výrobný závod, máme vlastné kancelárie, máme ekotechnopark, máme centrum v Šarži, ktorý sa ešte buduje, ale to prispieva ku kapitalizácii. Máme spustu softvéru, spustu hardvéru, máme certifikačné centrum, máme platformu Skyway Global tokeny. Máme blockchain. Čiže to je zmysel toho celého v tomto startupe a toto môžeme vidieť, ten vývoj, rozvoj, tú kapitalizáciu, že tá spoločnosť, keď tomu príde, sa veľmi draho predá. A to je výhoda aj toho, že keď sa urobí IPO, keď sa pôjde na burzu, ktorá spoločnosť sa môže pochváliť, že už má predaných 50% akcií? Viete, aký to bude ťahák, aký to bude magnet pre veľkých investorov, keď budú vidieť, že už polovica akcií sa odpredala, ešte len teraz sme vstúpili na burzu. To všetko so všetkým súvisí, aj tie tokeny. To nie je náhoda, že projekty sa budú môcť financovať len cez token. Lebo to je ďalší príjem pre spoločnosť. Chceš financovať projekt? Nejaký náš partner, ja neviem, tam vo Vietname alebo niekde inde. Najprv si musí zabezpečiť token. Naše token. Skyway Global token. A potom týmito tokenmi môžeš financovať projekt ako partner. Môžeš pristúpiť do projektu, ale cez Skyway Global token. Takže toto je potrebné si v tom celom komplexe si uvedomiť a potom to dáva zmysel, aj význam.
predsa vidíme jednu vec, že tie diskonty od začiatku, od roku 2014 po 15. etapu, keď tie diskonty budú ešte menšie ako 1:20, 1:10, 1:5. Je umenšenie diskontov 125 krát. Že? Ale práve súbežne s tým aj cena podielov sa zdvihla 125 krát. Toto je to, že tí ľudia, ktorí prišli v roku 2014 a neboli ich až tak veľmi veľa, ale získali podiely spoločnosti s diskontom 1:2500, to bola predajšia cena 0,0004 dolára. Momentálne je to 0,05 a bude to 0,1. A vo finále to bude 1. 1 dolár. Reálna rovná sa nominálna. To je potrebné si tu vidieť, že ešte teraz je možnosť sa zapojiť a zvlášť teraz za veľmi výhodných podmienok. Áno, máme aj Skyway Global tokeny, no ako to bude s tokenmi? Však ešte ani úplne nejaké informácie nie sú. Čiže nie je potrebné hurry up. Ponáhľať sa zabezpečovať tokeny. Z akcií sú dividendy. Z tokenov no, nie som si istý. Viete, dala sa nám možnosť výmeny niektorým, tí, ktorí prišli skôr do projektu, že za jeden Skyway Global token sa dalo 50 akcií. To znamená, že tá cena alebo hodnota tých Skyway Global tokenov je od 0,05 dolára do 0,5. A momentálne tá kúpa tokenov, tá prvá ponuka je za 0,1 dolára, potom tu by 0,1 za tých 60 miliónov dolárov, potom keď sa ukončí, tá prvá ponuka už bude 0,15, potom 0,25. Ale tá cena akcií bola o mnoho nižšie. Že? A momentálne, keď máme tento diskont 1:90, je veľmi výhodné teraz investovať do akcií, nie do tokenu. Tri dôvody, kedy presunú svoje investičné zameranie na Skyway Global Token. Prvý dôvod, respektíve bude situácia, keď už nebude možnosť investovať, nebude možnosť robiť ziskové investovanie do Skyway technológie. Viete, jednáme momentálne s rôznymi skupinami a sú v hre naozaj seriózni investori do podielov spoločnosti. Kľudne sa môže stať, že veľmi rýchlo sú zatvoria všetky dve etapy, tá 14. a 15. Že už keď tam vznikne tá situácia, že chcem podporiť, chcem investovať a už nebudem môcť investovať do technológie, tak ak dostaneme informácie, preskočíme na investovanie do Skyway Global Token. Ale taký sedliacký rozum mne káže, že tak počkám si na tú ponuku, každú chvíľu má byť zverejnená. No uvidím, či sa bude to celosvetová ponuka, či sa vo svete budú hrnúť do
nákupu tých tokenov. A uvidím, ako sa to bude vyvíjať. A keď budem vidieť, že už sa predalo, ja neviem, 50-60% z tých 60 miliónov, a keď už budem vidieť, že naozaj seriózny záujem, a ľudia to chcú, investori to chcú a kupujú, tak si kúpim aj ja. Ale určite si nekúpim na začiatku. Keď neviem ešte, aký bude vývoj. Ani Unický to nevie momentálne. Závisí to od veľa faktorov, od reklamy, od iných vecí. Takže nie je potrebné sa zblázniť, poponáhľať sa, zisťovať a bombardovať, kedy, ako, keď tá možnosť vznikne, dostaneme informácie. Že je teraz už možné kúpiť cez RSV? No, kúpte si. Viete, ako to dopadne celé? Neviete. Ani ja neviem. A ten tretí dôvod, kedy už je potrebné sa zamerať aj na nákup SVG tokenov, keď sa uskutoční STO a pripraví sa umiestnenie pre prvý SVG token, to znamená pre prvý projekt. Není kde sa ponáhľať, pokiaľ ešte security token offering nie je. Ešte to není v oficiálnej ponuke. Ešte neviem, ako sa to bude vyvíjať. Takže preto hovorím, že ten selský rozum je potrebné používať a počkať. Lepšie robiť veci, ktoré sú odskúšané, ktoré už vidíme, akým smerom sa to uberá, ako skočiť do niečoho a možno tá prvá ponuka bude trvať roky. Možno mesiac. Možno týždeň. Neviem. Na záver ten cashflow kvadrant Kiyosaki, ale tak z pohľadu nás, z pohľadu tej činnosti, ktoré, alebo tých činností, ktoré robíme. Nebudem tu popisovať, určite väčšina z vás pozná tento cashflow kvadrant, ale predsa len, čo je dôležité vedieť a možno by vám poslúžil aj na vysvetlenie niektorých pojmov pre potenciálnych partnerov. Všetci vieme, že väčšina ľudí, 90% ľudí sú zamestnancami na pracovné zmluvy. Zamestnancami a veľa ich je bez pracovných zmluv, že? Čo je ešte horšie. Potom sú živnostníci, drobní podnikatelia. No a práve vidíme teraz osud týchto živnostníkov a drobných podnikateľov počas koronavírusu. Je to markantný obraz, ako sa situácia môže otočiť. Lebo obrovský negatívny vplyv to má práve na malé firmy, na živnostníkov, na drobných podnikateľov, táto situácia. Toto sú majitelia veľkých podnikov, spoluvlastníci. No ale si zoberte jednu vec, že pokiaľ si v tomto kvadrante vybudujem dobrý základ, ako môžem byť spoluvlastník Skyway Corporation, Skyway korporácie, medzinárodnej spoločnosti, ktorá ešte ukáže svetu, čo dokáže. A potom aj z tohto kvadrantu najprv by som sa mal orientovať týmto smerom, aj z tohto kvadrantu ako živnostník. Tuto si zabezpečiť dobrý základ, vybudovať si vlastnú firmu, vlastnú štruktúru, vlastnú sieť. A potom, keď už toto budem mať urobené, keď tu budem mať založený svoj základ, už mi to bude fungovať, už mi to bude prinášať príjem, tak potom s kľudným svedomím, keď sa objavia Skyway Global tokeny, môžem prejsť do tohto, budem len čistý investor. Samozrejme, dá sa preskočiť aj priamo sem. Odtiaľ to sa dá preskočiť priamo sem.
Ale bez vybudovania tuto spoľahlivej mláťačky na peniaze, alebo tlačiarne na peniaze, to nie je ono. Tu, na ľavej strane cashflow kvadrantu máte aktívny príjem. Áno, máte pracovnú zmluvu, niekedy ani nemáte pracovnú zmluvu, dostávate plat každý mesiac, ak dostanete. Nikdy sa nemôžete spoľahnúť na tom, že keď sa vám niečo stane, niekto za vás niekto vám zaplatí. Nikto. Aj ten zubár, ktorý momentálne zarába dobre peniaze, keď sa mu začne, alebo doktor, ktorý operuje, a keď sa mu začnú triasť ruky, nebude môcť robiť operácie, tak v koncu. Ale keď toto si vybudujete svoju vlastnú korporáciu, firmu, alebo sa stanete spoluvlastníkom korporácie, v tomto prípade spoločnosti a technológie stáli veľmi, a potom pozvolna môžete prejsť ako investor do spoľahlivého podnikania, tu už není, že skúšam to spoľahlivého podnikania, tak jedine tu máte pasívny príjem. Toto je potrebné si uvedomiť. A osobne si myslím, že veľa ľudí vie o tom rozprávať, pozná tento cashflow kvadrant, tak nevidí súvislosť s našou činnosťou, s našim podnikaním. Je to veľmi dôležité. Postupnosť. A preto je momentálne potrebné využiť všetky možnosti, ktoré nám firma dáva. Že sme momentálne o 2 roky späť s diskontami. Takáto ponuka nebude. Už tie ponuky, ktoré prídu, budú len a len horšie. Rozumný človek ponuku využije vtedy, keď je najlepšia. Už nemáme čas rozmýšľať veľakrát. Už nemáme čas rozmýšľať, ako by bolo potrebné niečo urobiť, lebo nejaká tá finančná kríza má prísť na jeseň tomto roku. Čo teraz tým? Jednoducho robme to, čo nám hovorí vnútorný hlas. Keď to máte v sebe, tak to urobte. Čiže toľko to z tej prezentácie a ešte raz ďakujem Vladimirovi, že som to mohol odprezentovať. Myslím si, že aspoň niečo vám to dalo, že aspoň niektoré pojmy sme trošičku objasnili. Ešte chvíľku máme čas, poďme aspoň niekoľko bodov ešte prebrať z tých TS pána Rybického. Dalo vám to niečo, táto prezentácia? Dajte mi do četu obratnú alebo takú spätnú väzbu, či ste sa niečo nové dozvedeli, alebo ste sa trošičku usporiadali. Čakám na spätnú väzbu, alebo to bolo nezrozumiteľné pre vás. Dajte plusky alebo mínusky. Cashflow kvadrant trošku ináč, že? Ale aspoň vidíte tie súvislosti, že všetko so všetkým súvisí. Dobre, ja som minulý týždeň vo štvrtok dobre pro uspožiadanie vývoja našich financí, no určite v každom prípade. Ja som minulý týždeň vo štvrtok ukončil pri 32. bode z tých TS. Áno, preberali sme, aj dividendy sme preberali veľakrát, aj iné veci, a je dobré si tieto základné veci zopakovať. Lebo nie každý seminárov. Dobre. Skončili sme o 32. bode, kde som hovoril o tom, že čoskoro sa začne stavať skúšobná trať pre 500-kilometrovú rýchlosť a že naviac sa projektujú vozidla pre rýchlosť až 600 km za hodinu. Toto všetko sa týkalo, alebo týka Dubaja, Abu Dhabi, že tam by sa mala tá trať stavať, keď už máme pozemok pridelený.
tú správu, informáciu, ktorú som vám dnes hovoril, to je absolútne nová o tej možnosti, že sa robí na variante prinesenia tej 25-kilometrovej trate Mariny Gorke. Ale to, čo pán Julický povedal v jednom svojom videu, že navyše tohto to zariadíme tak, aby bez nás nestavali ani neprojektovali, pretože všetko je patentované. Preto je dôležité to duševné vlastníctvo, ktoré je naše. On tak to povedal, iba to nám umožní zarábať. Celý čas mám na pamäti, že investorom treba vrátiť investície. Viem to. To sú jeho vlastné slova. Nemám tu dátum, ale bolo to v minulom mesiaci, keď mal video, keď robil jedno video pre nás, pre investor, odpovedal na naše otázky. Netreba sa púšťať do hociakého projektu, len aby sa niečo robilo. A samozrejme, tie testovacie trate, ktoré sa robia, tá 400-metrová testovacia trat, to je už súčasť certifikácie. Dokonca sa certifikácia začala už aj pre kontajnerovú prepravu, aj pre vysokokapacitnú osobnú dopravu. To si pozrite jeho, myslím, to už bol naozaj jeho posledné video, máme to aj v správach, kde popisuje ten unibus, ako sú nezávislé závesené kolesa a tak ďalej. Ochladiacej technike tam hovorilo o rôznych veciach. Prejave tam hovorí, že certifikačný proces aj pre tieto dve dopravy sa už začal. Že sa pokračuje v práci. Nezatvorili sa ani závodnícku, neodstavila sa ani výstavba v Šarži. Budujeme inovačné centrum v Šarži, obchodné centrum, obchodný dom. Staviame testovacie dráhy, už máme objednávky, tento proces sa začal. Čiže to som hovoril na minulom webinári, že ja som o tom presvedčený, že tá zmena orientácie spoločnosti na veľkokapacitné systémy. To nebolo len tak, že si pán Junický zmyslel, teraz už nebudeme vyrábať unibajky, univindy, ale ideme na kontajnerovú prepravu, že to má naozaj rýchly základ, prečo sa toto stalo. Že je veľmi vážny záujem o tieto systémy v doprave. A určite sú podpísané nejaké predbežné zmeny. Ináč by sa neinvestovalo do vývoja. Staviame testovacie dráhy a už máme objednávky, tento proces sa začal. Ak zajtra bude príkaz z Antarktídy, pričom na objednávku a budú peniaze zabezpečené, áno, postavíme tam testovací ústav. To je tá terajšia situácia, že naozaj všetko sa robí kvôli tomu, aby čím skorej tá technológia mohla byť vyvedená na svetový dopravný trh. A vieme, že v októbri sa tieto dve dráhy majú dokončiť a má sa postaviť náš pavilón. Tak malé expo sa urobí v Šarži. A to, čo sa malo podpisovať, tie kontrakty na expo v Dubaji, tak sa budú podpisovať v Šarži. Hovorím veľmi jasne ohľadne ochrany práv. Že ochrana pozostáva z troch zložiek. Všetky tri zložky naša firma má. Prvá forma ochrany je patentovanie, pričom patentovanie v tých krajinách, kde sa bude stavať, kde sa bude pracovať. Nie vo všetkých, samozrejme. Lebo to je drahá vec. Všeobecne platí, že patentovanie vynálezu pre celý svet, ako chcem takouto formou urobiť ten patent, tak stojí okolo 100 tisíc dolárov. Jeden patent. Ak máte 1000 vynálezov alebo 1000 patentov, vyhrá sa na patentovanie 100 miliónov dolárov. Teda čo sa postaví vysokorýchlostná trasa za tieto peniaze. Čiže to je prvá forma ochrany. Druhou formou alebo druhá zložka
tej ochrany je no-go. To, čo vieme, to, čo má spoločnosť vo vlastníctve, ten rozum. To máme. Viete dobre, že funguje Akadémia Junického, kde veľmi intenzívne prebiehajú školenia, testovanie, učenie cez pána Junického. A veľa ľudí, veľa technikov, ktorí to nezvládli, museli z firmy odísť. Keď Junický vidí, že ten človek nereaguje, nemá tak v sebe nastavené to cítenie, to videnie ako on, tak ten človek musí odísť. A môžem vám povedať, že hodne ľudí odišli z kancelárie. Lebo z tej technickej podpory. Čiže to know-how už sú vytvorené, existujú, sú ich stovky, ak nie tisíce, veľkých a malých. Bývali v prv mojej hlave, teraz sú hlavách nášho týmu, inžinierov, dizajnérov, pracovníkov vo výrobe. To vedenie alebo znání, po česky, priložte mi to do slovenčiny, znání pracovníkov vo výrobe, majstrov, remeselníkov, dizajnérov, pretože vznikla inžinierská škola Junické v oblasti Skyway. Toto sa postupne bude rozširovať. Aj v Šarži bude inžinierská škola. Ešte tretia dôležitá zložka tej ochrany. Hovorili sme o patentovaní, že patent, vedomosti, ďakujem, Andrej, vedomosti, áno, znalosti, tak nenapadlo ma to. Dneska som už aj po vietnamsky rozprával po obede, takže. No a tretia tá zložka je, hovorili sme o tom patentovaní, hovorili sme o tých vedomostiach a znalostiach, to je naozaj veľmi dôležitá časť, to sú kádre, ľudské zdroje, kde naozaj u nás musia pracovať profesionáli. Tým stojí viac ako továrne a patenty. Preto je Junický sa zameriava, fokusuje na ľudí, na učenie týchto ľudí a každý musí splňať určité podmienky. Nesplňaš, ideš preč. Čiže personál, škola, tá vedecká, strojárska, výrobná, stavebná, všetko to v Skyway existuje. Tieto školy som vytvoril, máme veľmi talentovaný odborník. A preto ak niektorá firma má tieto tri zložky, a spoločnosť Skyway tieto tri zložky má, nebojíme sa, že niekto príde, hoci Číňania len zoberú a ukradnú našu technológiu. Môžu to urobiť inak. Uvidia, že strunový smer sa uchytil, že táto doprava sa uchytila a že Junický má pravdu. A táto technológia sa stane naozaj skutočnou hlavnou technológiou v doprave v 21. storočí, pretože bude bezpečnejšia, hospodárnejšia, efektívnejšia, ekologickejšia. A preto budú investovať veľké peniaze tohto smeru. Miliardy dolárov. A proste tú cestu, ktorú som absolvoval za 40 rokov, oni prietu za 2 minúty. To je logické. Preto je potrebné, preto nie je dostačujúce, keď by sme chceli presviečať našich budúcich partnerov, investorov cez počítač. Veď to funguje, pozrite, je to dokázané. Všetko funguje. Ten partner, ten investor, ten zadávateľ projektu, ten, čo bude financovať projekty, ten to chce vidieť na vlastné oči, ten chce sedieť v tej technológii. Ale samozrejme, predtým je potrebné prejsť dlhú cestu. Predtým je potrebné postaviť, ocertifikovať, oskúšať. Až potom príde na to finále podpísanie kontraktu. Toto sú tie tri veci, ktoré nám dokážu ochrániť toto odvetvie, lebo to je odvetvie také, čo ešte v histórii nebolo. Ale aj pán Junický hovorí, ja sám som bol v minulosti patentovým pracovníkom, mám niekoľko vysokoškolských vzdelaní.
Jedným z nich je veda o patentovaní vynálezcovstva. Mám obrovské skúsenosti. Pracoval som v ústave polymérov Akadémie vied Bieloruska, viedol oddelenie patentov a investícií. Viem, čo je vynálezcovstvo. Viem, čo je patent, viem, čo je licencia. A viem, že každý patent sa dá odísť. A to je čistá pravda, a tohoto som bol svedkom aj ja, keď som robil riaditeľa v jednom závode Českej republiky na Morave, kde sme vyrábali kartridže do tlačiarní. Viete, tú kartridž, ktorú dáte vnútri atramen a tlačíte tým printerom. Jedna taká kartridž, taká 5x, 2,5x, 5 cm. Ale niekoľko 100 patentov. My sme v závode reparovali tie kartridže. To je podľa nejakých patentových predpisov, to by sa ani nemohlo urobiť, lebo vy keď tú kartridž rozoberiete, keď ju zložíte späť, už vám nebude čip fungovať, lebo čip sa poruší. Ale našiel sa spôsob, našli sa dodávateľia napríklad aj z Číny, ktorí nám dodali nové čipy a tak ďalej. A išlo to. Darmo tá maličká kartridž, tá náplň, čo bola náplň, mala niekoľko 100 patentov, dalo sa všetko robiť. Čiže treba sa chrániť nie jediným patentom, ale celým dážnikom, všetkými sprievodnými patentami. Ani to neposkytne úplnú ochranu. Presne to, čo som hovoril. Zvykne sa to robiť inak. Nie všetko sa patentuje, pretože patent je inštrukcia pre konkurentov. Niekedy treba patentovať niečo, čo nemusí byť realizované, aby sme odviedli pozornosť konkurentov. Keď patentujete niečo, ja osobne mám zapísaný patent vo Švédsku, v Göteborgu, ešte keď som robil v jednom závode, kde som patentoval výrobu dámskych ložiek. A naozaj pri tom úkone alebo pri tom procese patentovania tam podrobne bolo potrebné popísať aj tú linku, na ktorej sa tá vložka vyrábala, ako sa to vyrába, čo sa používa, aké materiály. To bol normálne pracovný postup. Podľa toho pracovného postupu, hoci kto, keď mal tú linku, takisto mohol ten výrobok vyrobiť. Čiže to, o čom hovorí pán Junický, že niekedy je potrebné patentovať takú vec, ktorá sa nebude vyrábať, aby sa odviedla tá pozornosť konkurenta. Preto patenty sa nechránia, ale viac know-how sa chráni, čiže to, tie vedomosti sa majú chrániť, tie znalosti, a to ja som 100% presvedčený, že pán Junický má ošetrené. Takže došli sme bodu 50, ja by som to teraz prerušil, necháme, to sú veľmi zaujímavé tézy a veľmi zaujímavé úvahy pána Junického, čiže zase niečo pripravím na budúci týždeň, na štvrtok, nejakú prezentáciu a vyplníme opäť s niektorými bodmi z týchto téz pána Junického. Len dúfam veriť, že sa prihlásite v hojnom počte, samozrejme nezabudnite sa prihlásiť aj v útorok. Vidím opodstatnenie robenia týchto webinárov. Dneska je tu 24 ľudí. Keď som si pozeral moje webináre na YouTube, tak rekordný počet ľudí, ktorý pozrel môj webinár, bol 3500 ľudí. 3500 klientov. Takže bežne tie počty sú okolo 400-500 ľudí, ktorí si pozrú ten môj webinár na YouTube. Čiže ak veľa ľudí si myslí, že je zbytočné chodiť na živý webinár, je to proste ich mienka, ja proti tomu neurobím nič,
ale je to vizitka aj toho, že asi nemajú koho prihlásiť. Takže toto myšlienkou, alebo záverečným takým slovom sa lúčim. Ďakujem vám, že ste sa pripojili. Vidíme sa, počujeme sa, respektíve vy ma vidíte, vy ma budete počuť aj v útorok, budúci týždeň. Želám vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Útorok, dovidenia. Všetko dobré, dobrú noc.